sú dve mená, zochranel ako stena, repom obrnená, ozbrojená, repom nie z kolena. Babi výhoda či deficit, na výhodu premenená, na iných ako svojich sa dnes už nespolieha obhajoba v tomto dojme. Na rôznorodom podklade o rôznorodej téme robíme to, čo chceme, zažívame peklo a úspechy žneme. A pre jednu zdvihnutú ruku dopredu sa ženiem, lebo aj pre jednu ruku si dávno ošucha na ľahké deriem. Predstava, koľko dávam, toľko berem, toľko to poskytujem a koľko bereš, je na tebe, je na tebe. Toto je Berry, toto je Nicole.